nejaký ten prepad v rámci tej krízy bol nejakých 40% globále. To znamená, že celkový koláč je v roku 2020 niekde minus 40%, ale či to je vlastne úplne pravda, presne neviem, no my sme ten nárast mali, ale samozrejme môžem povedať na rovinu, že tých klientov starých, ktorí sme mali, tak tam ten mínus bol. Plus sme mali v tom, že sme vedeli poskytnúť služby ďalším a získať nových klientov. To je ten základ. Hej. Ale v tom globále sme to museli niekomu zobrať. Spoločnosť sa od 2002 vlastne rastie plynulo a zdravo. To znamená, že nerobíme žiadne také, že zrazu nejaký obrovský skok alebo tak ďalej. My samozrejme sme nemali na začiatku 1000 partnerov, spoločnosť doručovala v rámci Bratislavy sem tam nejakú zásiločku, mala do Viedne a tak ďalej. A vlastne plynulým a zdravým rastom až po rok vlastne 2008 sa vlastne pripravovala spoločnosť na nejaký rozmach, ktorý sme vlastne začali vlastne v roku 2009, aj keď to bol krízový rok, ale vlastne mali sme vlastne v Lani na exportný zásilok do zahraničia 52% nárast. To znamená, že vlastne aparát bol pripravený na to, aby vlastne zvládal tie zásilky, či už od technického vyzdvihnutia kuriérov až po vyskladnenie, až po poslanie ku konečnému v konečnej spoločnosti, kde sa má tá zásilka doručovať, respektíve v podstate my sme mali už to portfólio služieb pripravené na to, aby sme vedeli reagovať na potreby trhu a na individuálne potreby jednotlivých spoločností, ktoré vlastne chcú posielať zásilky cez kurierskú spoločnosti. Takže vlastne v úvodzovkách boli sme trošku na to pripravení, aj keď v podstate nerátali sme s tým, že nejaká kríza by mohla byť, neriešili sme to, ale v podstate nejakým tým plynulým vývojom a v podstate tou nejakou tým dobrými vzťahmi v spoločnosti, nejakou vlastne naši spolupracovníci, že sme tam viac ako 6 rokov, takže vlastne ten tým sa viac nemení, mení sa tým, že rastie, ale tí, ktorí sú tam dlhšie, tak tí tam dostávajú. Spolupracujeme aj sme súčasťou sieťových systémov, aj Sander Kurier, vlastne sieťový systém, ktoré v podstate doručujú zásilky po Európe, nejaké licencie, že v podstate vy máte nejakú licenciu, v podstate nejaký franchise, ktorý v podstate funguje na tej báze, že vlastne vy doručujete nejakú krajinu a vlastne ten systém, v tomto prípade to je cestný systém, ktorý je európsky, ktorý vlastne doručí tú centrálnu Európu, ale aj tie vedľajšie krajiny za jeden deň, tak v podstate vy doručujete importy na Slovensko, zároveň viete si poslať svoje exporty a doručiť ich cestnou prepravou za jeden deň po 60% v Európe. V tom krízovom období je niečo dobré, keď máte ten základ, tam máte vždy najlepšie vzťahy a tak ďalej. A hlavne cez ten sieťový systém viete dať nižšie ceny.